Čaute kámoši, počuli ste už o Medzinárodnom týždni povedomia o komposte? Je to najväčšia vzdelávacia iniciatíva o kompostovaní. Počas tohto týždňa organizujú komunity a organizácie po celom svete rôzne podujatia na podporu kompostovania. Zapojili sme sa aj my. Ako? Poďme na to. Naši žiaci si pripravili pre celú školu online test o kompostovaní. Bola to celkom fajn zábava, veď už nejaké predsa vedomosti o komposte máme. Ozaj, a ty niečo vieš o vermikompostovaní? Je to kompostovanie pomocou dážďoviek, ktorého výsledkom je vermikompost. Ale o tom trošičku neskôr. Biologické odpady tvoria až 50% z hmotnosti zmesového komunálneho odpadu. Ak by sme všetci dôkladne triedili biologický odpad na skládkach či spaľovniach, by skončilo o polovicu menej odpadu. My máme vďaka spolupráci s občianskym združením Odvážne aj vlastný kompostér. Snažíme sa vracať prírode to, čo nám dáva. Naši ekolídri a kompostmajstri sa starajú o náš kompostér a my sme im išli pomôcť a trošku sme sa snažili prevrtať a prevzdušniť obsah nášho kompostu. Keďže sme gastroškola, vieme, kde nevarený jedlý odpad nájde svoje miesto. A tak vráťme sa k nášmu vermikompostéru. Princíp výroby vermikompostu je založený na schopnosti dážďoviek premieňať vo svojom tráviacom trakte organickú hmotu, pričom vylučujú látky bohaté na živiny. Ako vidíte, náš vermikompostér je zaplnený do 3/4 svojho objemu. A tak mu už pridáme čo nevidieť ďalšie poschodie. V podstate máme prvé poschodie, kde sa nachádza čerstvý biologický odpad. Dážďovky sa sem začnú sťahovať po spracovaní staršieho bioodpadu. Druhé poschodie, bioodpad spracovaný dážďovkami, a tu sú naše dážďovky najaktívnejšie. A tak máme hotový kompost a samozrejme dážďovkový džús. Vermikompost má na pestované rastliny biostimulačný účinok, na prihnojovanie kvetov a zeleninových kultúr počas vegetácie môžeme použiť aj výluch z vermikompostu. Na hnojenie môžeme použiť aj zachytenú prebytočnú tekutinu, teda dážďovkový džús, ktorý je potrebné zmiešať s čistou vodou. Tento roztok používame na zalievanie našich kvetov v škole. Cieľom tohto týždňa je spolupracovať na zvýšení povedomia verejnosti o tom, prečo by sme mali kompostovať biologický odpad a využívať kompost na zlepšenie kvality pôdy. Koná sa každý rok počas prvého celého májového týždňa, v tomto roku od 4. do 10. mája. Každý rok má inú tému. Tohtoročnou témou je Udržateľné komunity začínajú kompostom. A tak sme začali aj